Takže čaute ľudia, moje meno je Adrian, som tu sám a dneska to bude fotky, keď som bol malý. To bude záverečné, lebo to boli úplne, keď som sa ešte len narodil. Mám tam len fotky od 2 roky, od 0 roku až do 2 roky. Takže idem vám ukazovať moje fotky. Prvú mám, to vám musím, to je môj brat, to je môj brat, to je môj brat, tu sme my, teda ja ešte z jednu, som vám to takto mohol ukázať. Dobre, si ste to videli. A potom tu mám poviem, že som mal ťažké detstvo. A dámy a páni, toto som. Čakajte. A dámy a páni, toto som. Toto som ja. Takto, aby ste to videli. S mamou a s otcom. Som bol, keď som bol ešte novorodenec. Tak to ukážem. No ešte tu mám veľa tých fotiek. Toto som keď bol mal. Keď som ešte plakal v pôrodnici. To bolo zlaté. Dobre, to som bol, keď som ešte v škôlke. A toto som bol, keď som bol ešte malý. Aj toto som bol malý. Takto. Čakajte. A toto je môj brat, ktorý sa tešil, keď som sa narodil. To vám to ukážem. Toto je tiež druhá fotka. Dobre. A toto je vlastne všetko, čo som vám ukázal, moje fotky od 0 rokov, novorodenca až po 2 rokov. Toto bolo z dnešného videa všetko. Čaute.